nepočujete deti, ale pre nich je to ešte horšie. Lebo nemôžu nám povedať, mami, mám ťa rád, mami, chcem toto, mami, toto, nepovedia nič, len ukážu alebo skrivnú. A to je najhoršie. Poznám rodinu, je to od nás takisto. Môj bratánok mal dcerku, nepočujúcu, dneska už počuje. Chodí do základnej školy. Chodí do základnej školy a teraz počuje, rozpráva, povie mami, čo je najkrajší darku matku, čo povie detskú mamu. To je naozaj to ti hovorí. Moje pocity sú také, že som rada, že som tu, že som spoznala ľudí, čo majú nepočujúce deti, ako sa oni majú, ako sa my máme, môžeme sa poradiť. A z toho, že ma Lahovci pozvali na túto krásny pobyt v Vojdňovi, tak som veľmi rada. Sme sa mohli odreagovať, spoznať sa, spoznať nových ľudí. Užili sme si to. Pre mňa je to veľmi pekné a veľmi krásne.